vláda našla v štátnom rozpočte zdroje vo výške 25 miliónov eur, ktoré budú smerovať ako nenávratný príspevok pre mestá a obce na výstavbu nájomných bytov prostredníctvom štátneho fondu rozvoja bývania. Po rokovaní na ministerstve dopravy Slovenskej republiky o tom informoval predseda vlády Robert Fico. Vytvárame tak podmienky na naštartovanie výstavby takmer 1800 nájomných bytov na Slovensku, uviedol premiér. Podľa jeho slov sú už dnes niektoré samosprávy pripravené začať s výstavbou približne 500 bytov. Tým obciam a mestám, ktoré majú projekty pripravené, majú byť finančné prostriedky sprístupnené okamžite. Na Slovensku aktuálne fungujú dva systémy výstavby nájomných bytov. Prvým je dlhodobo využívaný model financovania cez úver zo štátneho fondu, ktorý je dostupný už 25 rokov. Podľa premiéra ide o mimoriadne výhodný nástroj. Úver má 1% úročenie, pričom v menej rozvinutých okresoch je úrok nulový. Mestá a obce tak môžu pokryť až 60% obstarávacích nákladov. Zvyšných 40% nákladov tvorí nenávratný príspevok zo strany štátu. Samosprávy následne môžu byty prenajímať za regulované nájomné. Za uplynulých 25 rokov bolo podľa predsedu vlády týmto spôsobom postavených približne 50 000 nájomných bytov. Druhým mechanizmom je nový model cez agentúru štátom podporovaného nájomného bývania. V jeho rámci štát uzatvára dohody so súkromnými investormi, ktorí následne zabezpečujú výstavbu nájomných bytov. Kabinet očakáva, že kombinácia oboch nástrojov prispeje k zrýchleniu výstavby dostupného bývania a k zmierneniu tlaku na realitný trh v regiónoch. Takto ale situáciu vníma Lívia Pavlíková, ktorá sa o svoj pohľad podelila na sociálnej sieti. Vláda ide stavať byty pre mladé rodiny. Tešíte sa? Zbytočne. Títo dostanú byty a vy dostanete hypotéky, v tom lepšom prípade. Nové bývanie pre neprispôsobivých. Zase. Novúčičke zatiaľ voňavé dvojdomy a byty za 3 milióny na Spiši, 2 milióny na novú bytovku na Gemery a do ďalšej osady 1 milión na nové bývanie pre ľudí, ktorí sa zväčša dlhodobo odmietajú zaradiť do spoločnosti, pracovať či aspoň nevykonávať veľkú potrebu pred vlastný príbytok. Kým ty môžeš byť rád, keď vôbec dostaneš hypotéku na dvojizbák v bytovke na sídlisku, títo dostanú dom. Kým ty si platíš nájom, ktorý ledva pokrieš, títo majú všetko zadarmo. Toto je ten Ficov poriadok v osadách, ktorý sľuboval. Nehovoriac o tom, že už sme videli x-krát, ako to dopadá, keď človeku, ktorý si nič neváži, postavíte byt zadarmo. Myslíte si, že Dežo si už tentokrát nerozmontuje vlastný dom a nerozpredá ho do záložne? Myslíte si, že Dežo si už prestane hádzať odpadky pod balkón? Myslíte si, že Dežo si už teraz konečne nájde prácu, keď všetko dostáva zadarmo? Myslíte si, že Dežo bude viesť svoje deti k slušnému životu, keď sa mu to vôbec neoplatí? Pracujúcim rodičom znížili daňový bonus na dieťa a milióny následne naliali aj ľuďom, ktorí v živote nepracovali ani neplatili žiadne dane. Kým ty si môžeš dovoliť tak maximálne jedno dieťa, lebo platíš všetky možné poplatky, dane a musíš chodiť do roboty, iní budú celý deň sedieť v domčeku, ktorý si im ty kúpil, napríklad zo zvýšených daní a bezstarostne sa môžu kotiť ďalej. Takto nevyzerá sľubná budúcnosť pre mladých. Pán Fico, pán Eštok a pán Danko.